Ulicí kráčí žena, kráčí v davu bez jména, z očí vidět, že někam spěchá. Zastala u schránky na dopisy, jako bych ji už viděl kdysi, možná je to Edita Piecha. Aký vzťah máš v českej kultúre? No, myslím si, že dosť vrúcný, lebo som bol od mála kojený českými filmami, českými rozprávkami, keďže vtedy sme boli ešte nie federálni, ale bol iba jeden program a hlavne českou muzikou. Čeština a slovenčina sú si veľmi blízke a stále je tu spusta ľudí, zvlášť na Slovensku, ktorí češtine perfektne rozumejú od slova do slova, tak je im to vlastné a myslím, že mnohým Slovákom je úplne jedno, či počúvajú pesničky v češtine alebo slovenčine, je to pre nich stále kvázi jeden jazyk. Nejezdete nikdy s nikým, kto nemá peníze. Není nic horšího, než tráviť dovolenou u sodovky, konzervy a instantní polévky. Takže si privítal účinkovanie v týchto českých dní? No samozrejme, ja dúfam, že to bude mať pokračovanie aj v budúcich rokoch, že to nebolo proste len lastovička tohto leta. Časne ráno, až to vienko leta, v Čechách som zažila viacej takých kultúrnych podujatí, ale myslím si, že na Slovensku je ešte veľmi málo takýchto vecí, takýchto podujatí a bolo by dobre, keby trošku bola taká väčšia propagácia. My sme sa tu dneska tiež ocitli náhodne. Takže sa vám páči, hej, to rozhodnutie spraviť tu takéto české dni? Áno, pretože takéto mestečko historické ako je Banská Štiavnica určite to veľmi oživí a priláka kopec mladých ľudí. Ja som tu tiež v podstate svoju mladosť prežila. Chodila som sem do školy, takže veľmi veľakrát sa sem vraciam do Banskej Štiavnici. Šnúruje sa červenú bankličku na koníčka vraného. Podívaj sa, se všech najmilejší. To podujatie českej kultúry a manželka si to všimla v informačnom centre. Ako, tak sme sa rozhodovali, či ideme na ten banský pochod, alebo čo to je, alebo či ideme sem. Tu kúsok odtiaľto sme ubytovaní v penzióne Rozali a ja som tu po 35 rokov už som si nič nepamätal. Takže znovu sme si to všetko prechodili.